Ahojte, moje meno je Miriam a ja vás vítam na mojom kanáli Miriam a Knitspace. Ahojte, ja som Tomáš. A stretli sme sa tu pri takom neplánovanom špeciálnom videu. Tak, a dneska tu máme ešte aj hostia, ktorého možno budete počuť. Laila pridáva sa tiež k nám. Áno, zobudila sa presne v čase, kedy sme zapli, že ideme natáčať. A ona tak, to tu chce všetko mať pod dozorom. Áno. Že? Áno. Takže, no ale tento špeciál vznikol tak by som povedala úplne, že neplánovane. Áno, bolo to veľmi spontánne. A veľmi krásne gesto. Tak, celý týždeň sme sa o tom bavili a žili z toho. Akože my sme sa o tom asi bavili od Olomouca, nám jedna veta rezonovala. Áno, to je pravda, ináč áno, už od Olomouca. Aj ty si tu? To je Černovšek, áno, ďalší člen. Ďalší člen do partie. No, takže sme tu 4. Áno. Toľko hostí sme nečakali Toľko dneska. hostí sme nečakali. No ale dobre, poďme Poďme k videu, lebo bude to mať zase 2 hodiny. A my sme to chceli pôvodne točiť ako nejaký krátky reel. Áno, nejaký short alebo My gilsko. sa na short nevykecáme, že to asi není dobrý nápad. Tak. No, ale teda už od Olomouca nám rezonovala obom v hlave jedna veta a my sme si ju veľmi častokrát opakovali. Keď dvaja robia to isté, neznamená, že musia byť konkurenciou. Tak. A ona sa to veľmi stotožňuje s tým, akú filozofiu my dvaja máme v živote, v komunite, proste spájať ľudí a vytvárať mosty. A v rámci toho sme boli asi tak pred týždňom? Pred týždňom cca. Alebo v pondelok ráno. To bol najkrajšie pondelkové ráno. Presne tak, lebo tie pondelky, však povedzme si úprimne, sú ťažké po víkende dojsť do roboty a teraz sa to na všetko nahrne. A až tak som si sadol ráno, ešte som si ani kávu ráno nespravil a pozerám, že niekto mi píše na Instagrame. Takže... No, a kto nám to písal? Atelier Kompot. Atelier Kompot. Kristián nám napísal krásnu pondelkovú správu. A budú mať, teda oni už majú kal s Peťou. Áno, s Peťou majú kal ponožkový, španielské leto. A že či nám teda, by nám teda rád zaslal priadze na kal. A teda s tým, že pokiaľ chceme, môžeme sa zapojiť, pokiaľ nie, je to úplne na nás, hej. A my sme teda aj tak sa plánovali do kalu, keď ho vyhlásil najbližšie zapojiť, tak sme súhlasili. To ale, čo nasledovalo v stredu? Štvrtok. V stredu štvrtok, keď nám prišli tie zásielky, nečakal ani jeden z nás. Áno. Lebo jednak my sme trochu, neviem, aké je teraz na to spisovný výraz, ja tomu hovorím džepeto, ale proste sme trochu polepeta, lebo my sme ho úplne nepochopili. Hej, za čo by sme sa mu aj touto cestou chceli ospravedlniť. Lebo ona sa nás teda opýtala, že ktorú bázu by sme chceli a Tomáš bol prvý. Hej, toto vlastne môžeš ty. Ja? Lebo ja som mala v práci ešte poradu a on, že sú tam 2 bázy s bavlnou a s bambusom, že ja by som vyskúšal z každej. A on, že nám nedošlo v tej chvíli, že tie ponožky budú vypletané v 2 farbách. Čo, ale, a my sme sa už dohodli teda, že si prehodíme tie farby, aby každý mal totožnú bázu. Áno. No ale Kristián nám poslal aj kontrastnú farbu k tej báze, ktorú sme si vybrali. Áno. Teda v zásade sme dostali... No poď. Počkaj, ja som si také... Naraz to vyťahneme? Naraz to Dobre, počkaj, ja si musím... dobre, ja mám bavlnenú bázu. Aha, ty už máš všetky 4, no dobre. Dobre, však môžeme začať to bavlneno, dobre. Nehľadaj, ja mám bavlnenú tiež takto. Takže máme takéto krásne farby. Ja mám Luciu a Pablo. Ja mám Elenu a Izabel. Ježiš, to fialové je krásne. A ináč, presne dnes ráno som pozerala video od Kristiana a že po tých fialových, to sa zaprašilo, že to úplne zmizlo. Krásna fialová, úplne, že neviem, ako to vidíte vy, ale sú nádherné. Sú úplne, že nádherné tie priadze. Sú krásne. A my sme sa vlastne aj bavili v predošlom videu, že chceme proste viac kotníkových ponožiek letných, že ich proste nosíme, tak prečo si ich nerobíme? Aj sme sa bavili, že musíme vyskúšať nejakú dokonca bavlnenú ponožkovku, že ako sa to zachová na tej ponožke. Tak chceli sme akože experimentovať. To bolo také spontánne a na to nám Kristián napísal, takže sme sa rehotali, že či nás niekto odpočúva, alebo ako to máme chápať, ale veľmi nás to potešil, takže toto je naša bavlnená verzia, báza, to je krásne, ja už sa teším, keď budem nahadzovať. Tak. No a potom tu máme bambus. Potom tu máme bambusovú. Aj, takto. Tu zelenú máme asi rovnakú. Že? Sergio a Emiliu. ja mám Dianu.
Takže krásno. Ešte som že úplne- musím experimentovať s tými farbami, takže toto To úplne budú krásne. Ako ja nebudem robiť tie vypletané, čo sú tam tie kvetinkované, lebo na to sa necítim, ale tie druhé kotníkové, Tie kotníkové určite budem tie robiť. chcem nahadzovať, takže tie si určite spravím, takže možno vyjdú aj 4 pár, 4 pár. No, kotníkových, ja mám Tak skúsenosť, rozmýšľam, že to bude mať pekné ponožtice. ja mám skúsenosť, že keď mám 200 gramové klopka, tak mne 39,40 vyjdú, že jeden vysoký pár a kotníkový mi ešte vyjde, keď dám nejaký kontrastný lem alebo niekde len trošku z inej. No len na tú moju veľkú nohu, tak čo ti poviem, na 46. Necháme sa prekvapiť, toto bude dobrý experiment. Pozri sa, môžeme to robiť takto, že mne to vyjde určite, a pokiaľ by to tebe nevyšlo, tak budeš mať ešte kontrast na doplnenie z tretí. No, nejak to My to skombinujeme. skombinujeme. Tak. No, ale ja určite, lenže, To nebolo všetko. to nebolo všetko. To ja už keď som z pakety vyťahoval ten balík, akože toto sa mi nejak nezdá, reko. Ja som potom poslala manžela, že priznaj sa, ty si znova nakupovala. Ja som fakt nič nenakupovala. A ja som mal toto isté doma, reku, že čo ti to zase došlo, aké vlnky, reku, že ale nič mi nedošlo, reku, toto som dostal darček, reku. To nám neverili ani jednému, že dnes sme boli v Partner in Crime. My sme dostali aj návody, lebo my sme sa bavili, že tie návody si samozrejme kúpime. Áno, lebo chceli sme Peťu určite podporiť. Takže, my sme ich aj dostali. my sme ich aj dostali. Ale tie kotníkové Tie kotníkové sú krásne, to sa akože vidí. Mi sa ľúbia aj tie kvetinkové, ale Aj mne. ja s tým vypletaním akože... Ale presne by sme to mohli skúsiť, vieš. Môžeme, uvidíme, však vymyslím, ale sú krásne. Hej. Ale oni sa všetky pletú od hora. No Áno, ty si chcela experimentovať s ponožkami od hora, takže teraz máš tu, možnosť mne to vyhovuje, takže... Tebe to vyhovuje Mne to a ja vyhovuje. som rada, lebo konečne to je taký ten impuls, že tak ich idem fakt robiť od hora, lebo ja ich vždy robím od špičky a toto bude super na experiment. Presne tak. No lenže to presne stále nebolo všetko. Dobre. No. Ja už idem. Pohode. Ja som to chcela nechať pekne zabalené, mne sa to celé páčilo, ako to je. A ešte takýto krásny hrnček máme. Takže budeme pliesť na záhrade, Áno. budeme mať rovnaké hrnčeky. To je ináč naša idylická predstava leta je, že romantizovaná možno trošku, že budeme celé leto pliesť na záhrade. Tak. Spolu. Presne. Tieni. Tak, tieni pod jabloňou. Tieni, keďže naše záhradkarčenie je občas na pováženie toho, čo sa urodí a čo nie. Tak. Ale ono to ešte stále nekončíme, hej? Áno. Áno. A potom tu máme takýto krásnu Krásnu krabičku. krabičku. A v tej krabičke není bambulka, Není bambulka. ale meter. Meter? Ty, o čom sme sa bavili pred 2 týždňami? Čo ti poviem, že chýba mi meter, hej? Takže ako toto, ja preto hovorím, že Kristián ma odpočúval, hej? My sme Takže... sa asi pred týždňom, pred 2 bavili, že nám chýba meter Tak. a že si nejaký pekný chceme nájsť. No a nemusíme už. A nemusíme už presne, lebo stále mi chýba, mám len jeden. A vždycky proste niekde som ho zapatrošil, niekde som ho v projektovke, vždycky som ho hľadal. Ja som si povedal, že musím si ešte dokúpiť nejaký meter, ale zase som povedal, že chcem meter, ale nepredať obličku, takže toto úplne, že perfektné. Lebo všetky metre, ktoré sa nám páčili, proste stáli toľko, čo pomaly No 16-17 eur ako za meter mne sa dať, tie kožené akože, a tie páčili za kožené, 30. akože, no zase odtiaľ potiaľ. No. Ale je to niečo, čo som nerozbalil, to som akože... Áno, a ja som tomto, akože takéto inner child, vnútorné dieťa, lebo ja mám rada ten zážitok z toho rozbaľovania. A keď prídu veci pekne balené, Áno, to je úplne, že perfektné. takže som si to šetrila a máme pleterský denník. Tak, môžeme si zapisovať. Ja sa úplne na to teším, lebo ja som analógový človek. A ty konečne budeš mať v poriadku poznámky. Áno, presne tak. Tak. Začať ja. Super. A tu je vlastne Aj pravítko a na priadze. Na vzor, na tie. Keď máš, že z ktorej priadze si červenou. No úplne, že skvelé to má urobené. Nádherné, pekné. No, ale že toho ešte stále nie je Aha. málo. Chod na poslednú stranu. Kúkaj. To som... Počúvaj, ale však my môžeme vypliesť, vieš, potom tie druhé. Toto je Si vieš dobré. zmeniť vzor.
To je jaké Ježiš, super. to je dobré. Leden, duben, ešte sa musím... Prosím, pozrieme to aj stromčeky, super. vánočný Aha, čas. duben, kuriatka, A pozri. hubářská sezóna. Tak to vám rýchlosti To sa- ukážem. My sme sa tu nad tým rozplývame, lebo hento jedno sme si nechali, že teda to fakt sme neotvárali. A Super. čerešne, ja si proti rúžovo čerešne. No, To kúkaj. ináč Terka teraz robí také tie Áno. pekné ponožky s tulipánmi, myslím, že sú. Ja som sa aj chcela prihlásiť na testnet, ale hovorím, idem robiť toto a idem robiť ešte nejaké ďalšie veci, lebo my s Tomášom pracujeme na jednom veľmi veľkom projekte už veľmi dlhú dobu, ale teda príde Už sme v celkom zaujímavej fáze. fázi, tak. Akože nie je to nič, čo by sme zbúchali za týždeň, ale pripravujeme pre vás niečo veľké, detaily sa dozviete teda postupne. Je to naše také dieťa. Áno. Naše dieťa, náš projekt spoločný. Ale teda chceli by sme sa ešte raz nesmierne poďakovať Kristianovi a sme veľmi radi, že tá ľudskosť tej komunite je. Toto som si písal som si aj z Aničky, potkali sme sa u Klubičky, u Klubička, alebo sme si mi reagovala na príbeh za Instagrame, tak sme si písali, že je to fakt naozaj krásne, že ešte v dnešnej dobe existujú to takíto ľudia ako Kristian proste s ľudskosťou a proste, že chce tú komunitu s veľkým srdcom, že proste chce potešiť tú komunitu, robí niečo preto. Takže to sa len tak v dnešnej dobe nevidí už. Takže veľmi nás to potešilo a fakt celý týždeň sme z tohto žili a myslím si, ešte aj budeme dlho, lebo naozaj, akože my si toto si vážime, toto sú také veci, že... To je vlastne to, kde aj my tú komunitu vidíme a čo je... Ja častokrát som presne počúvala aj v zahraničných podcastoch, že to pletenie je taký ten únik k tomu, že tá komunita je skutočne pekná a milá. Tak. A je skvelé vidieť, že my to dokážeme robiť aj v Československu takto. Že aj keď teda ja už vieš, akože ja som narodená regulárne v Slovenskej republike. Ja ešte nie. Už mu není lásko 20 let. Ešte stále mladý. To cítiš, hej? Áno. No dobre, no vidíte, takto sa my potom doberáme a potom tie videá majú, že 45 minút a bude silvestrovský špeciál. Mne sa najviac páči, že Miriam sa chce snažiť také dekorum, nejakú úroveň a je to zruším, pokazím. Ale vieš, to je moja absolútna profesionálna proste nejaká deformovanosť práce, kde mám dekorum, kde mám určité vystupovanie a tu sa opustíme. A to by som mal mať aj ja sa aj v robote opúšťam, takže ako ja proste sa neviem... Hej, akože občas na poradách mi ujdu také veci, že potom celý tým pozerá. Áno, toto potom píše Miriam, čo sa mi zase podarilo, takže... Hej, ale je to aj super na vypnutie, vieš, proste niekto ťa nahnevá, niečo sa stane, ty si otvoríš Ravelry a že aký je ten svet super, jak bude dobre, prídem domov a všetko to ostane tam kde si v tej kancelárii a tu už sme v tom peknom svete. Tak. Človek musí mať v dnešnej dobe nejaký únik, nechcem povedať, že mimo reality, ale proste... Do toho sveta, kde do toho svojho sveta, kde tá komunita nejako funguje a... Kde sú ľudia stále ľudia. Tak, presne. Vieme sa navzájom inšpirovať, potešiť sa, pomôcť aj v tých ťažkých chvíľach a podobne. Takže... Hej, my sme ešte pôvodne koketovali s myšlienkou, že či toto video bude o projektoch, ale to je znova na inú tému, lebo by to bolo na veľmi dlho, takže to sme vynechali, čo sa Tomáš smeje, lebo to mal týždeň párania, nebojte sa, dozviete sa. Všetky detaily prídu. Takže budúci týždeň, alebo jak sa nám podarí, by sme natočili zase nejaké video, ale dneska sme sa chceli venovať čisto Kristiánovi, jeho nádhernému balíčku a krásnej myšlienke, ktorá sa, ktorú chceme posunúť ďalej a podeliť sa s vami o tom, že není ten svet na tom tak zle. Není, dokiaľ sa ľudia takto dokážu správať a takto pristupujú jeden k druhému, tak to ľudstvo má nejakú nádej na krajšie zajtrajšky. Tak. Áno, a súhlasia s nami aj štvornohí obyvateľia tejto domácnosti. Tak. Keď vidíte také mierne zákyvy nášho obrazu, tak to len vedzte, že všetci kývu a súhlasia a kýve sa aj statív. A oni sa chcú dostať k slovu. A oni chcú mať presne, oni s tým súhlasia. Ale teda ešte raz by sme mu chceli poďakovať. Ideme nahodiť rovno ponožky, premotávať. Tak. Máš dážnik? Mám dážnik, všetko mám. Ideme premotávať. Takže ideme premotávať. Nahadzovať. Ale ja som si fakt myslela, že tie kotníkové budú od spodku pletené. No to som sa... No nevadí. Podľa mňa Peťka zase mňa vyslyšala, lebo ja robím všetky ponožky od hora, mne to tak vyhovuje. Takže dokonca aj veľkostne, lebo aj ten počet očiek, čo tu je, tak cca tak nahadzujem, takže...
Hej, no, vieš Myslela aj na Bigfootov. Ale hej, 64 ja presne nahadzujem. No ja zase 72, mne to úplne že vyhovuje. Ja nahadzujem 64 deleno 2, to je 32, to znamená 16 na každú ihlicu, keď idem od špičky na 64 rozplietam. To je iné sranda, že v tomto sa delia pletaži na dva tábory. My sme každý v tom druhom, ale ja raz napíšem návod, alebo niekto a urobí ho od špičky a budeš pliesť od špičky. Ako ja som piletel od špičky, ale ja mám problém s tou petou tam potom. Aha, okej. Ja tuto si to, keď idem od hora, pekne tú petu viem spraviť. A petu viem robiť. Ja tu to nerobím, ale vyskúšam. Ja som ju robila. Len som ju robila v podstate v opačnom garde. A Kitchener som sa naučila. Takže to už nebude taký prúser. No dobre, na to sa teším, to bude výzva, ale v dobrom slova zmysle. Takže budeme mať španielské leto na nohách. Španielské leto na nohách. Tak. Pevne verím, že sa vám tento špeciál páči, že sa vás mnoho zapojí do tohto veľmi príjemného kalu. Vlastne súbežne beží aj minišatka kale, keď už je teplejšie, ale na jeseň sa vám zídu, verte mi. Určite. A zase dá sa, podľa mňa aj z týchto priadzí, kto by nechcel náhodou robiť že ponožky, tak podľa mňa z tejto bavlnenej z bambusovej taká letná šatka kľudne, ako by sa dala spraviť. Alebo zo zvyšku, ak má Emma O'Brien, môžeme to nakombinovať. No, ako podľa mňa by sa to dalo spraviť, lebo hlavne vy ženy kľudne k moru nejaký taký prehoz cez seba k vode, vieš, to akože tých možností je veľa a tá bavlna bambus, podľa mňa toto by sa dalo využiť. Čiže... Ono tam Peťa ukazovala aj tie trička, ktoré z toho pletie a ja som presne nad tým rozmýšľala, že mne to nikdy nenapadlo, že ja si vlastne z niečoho takého môžem urobiť tričko. Len toho času na štrikovanie je pomenej, než by sme si prijali v hĺbke duše. A tak raz aj to budeme mať viac času, verím, že... Viac už čoskoro. Dobre, tak už to ukončíme, nech to tu zase... Zase budeme mať pol hodinu. Veľmi rýchlo sklzneme všetky témy, by sme chceli s vami prebrať a podeliť sa o všetko, takže... A ja mu znova budem hovoriť, že mali sme už to poďakovanie o Kristiánovi sa už sa to... Hej, mali sme scenár, Tomáš. Scenár máme vždycky, ale život je... Hej. Život prináša iné situácie. Áno, už tu máme... Povedz, že? Nejdeš? Nejde. Nie. Tu máme miestnu pumu z Dubravky. Tak. Súhlasím s tým. No dobre. Prajem vám príjemný víkend ešte a kalujte, lebo je to skutočne skvelé, že sa vieme spájať a robiť a podporiť v podstate veľmi šikovnú českú dizajnerku. Ona sa podľa mňa sama tak netituluje, ale je to tak. Má veľký potenciál. Má veľký potenciál, lebo ja som si pozeral aj tie iné návody. No jak sa vyhlásil ten kal, ja som nevedel ešte, že Peťa spravila k tomuto kalu ponožky, tak ja som si pozeral návody, že čo spravila, takže ako... Sme radi, že tu máme aj takýchto ľudí. Presne, super. Oddychujte a pleteniu zdar. Tak, pekný víkend. Ahojte, čaute.